obci Ľubiša v Humenskom okrese sa konala rómska honosná svadba. No a samozrejme štáp prestivy pritom nesmel chýbať. Mamko moja milá, což me pod čercom nošila, veľo šíše zo mnou natrapila. Novomanželov sobášil miestny kaplan, a to priamo na rodičovskej záhrade. Čo by nám ľudia povedali na to, keby sme sa ich spýtali, čo je to láska? A ja roky dozadu, keď som sa zamýšľal nad tým, som zistil, že nie je také ľahké nájsť odpoveď na to. Na honosnej svadbe nesmela chýbať ani luxusná limuzína s kompletným vybavením, no a my sme sa už posunuli z obce Ľubiša sem do Humeného, kde máte možnosť so mnou sledovať, ako taká honosná svadba vyzerá. Poďme sa na to pozrieť spoločne. No a ako býva zvykom u Rómov, na honosných svadbách nesmeli chýbať ani švédske stoly, preplnené samými dobrotami, ako sú pečené prasiatka a bravčové udené kolena. No a samozrejme aj torty, ktoré sa niesli v duchu značky Versace. Milí mladomanželia, v mene celého kolektívu vás chceme čo najsrdečnejšie privítať a na vašej spoločnej ceste životom vám poprieť veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania, do roka potomka. Dovolte mi, aby sme si na znak vašej lásky a na vašej celoživotnej ceste životom pripili. Stop na vás, poprosím. Hej! Šťastie poprosím nevestu, aby si hodila tanierom. Páči sa, kde len kodek chcete.
Barborka, asi po prvýkrát na takejto rómskej honosnej svadbe? Áno, som tu prvýkrát na rómskej svadbe a veľmi sa mi tu páči. Sú tu príjemní ľudia, jedlo, hudba, všetko je super. Čo by si zmenila na tejto svadbe? Nič, vôbec nič by som nemenila. Ak by si mala ešte raz možnosť byť na takejto rómskej honosnej svadbe, zúčastnila by si sa? Určite áno. Nezaváhala by som. Čo chceš popriať ostatným ľuďom, alebo čo by si chcela odkázať, ktorí sú neromovia a majú mienku o Romov negatívne? Čo povieš ty? Všetci sme ľudia a mali by sme vychádzať všetci spolu navzájom super. No a samozrejme nesmela chýbať ani modná polícia. Ahoj. Čau. Povedz nám, odkiaľ máš oblek a koľko stál tvoj oblek? Oblek mám z Paco Romano a stal 1200 €. Dlho si ho vyberal? Týždeň. Fakt? Áno. Povedz nám ty, Barborka, šaty odkiaľ máš a koľko stáli? Z Košíc, z Mágie štúdio a stále 2600. Barborka, ja o tebe viem, že teda vy čakáte babetko. Koľka to mesiaci si? 7. Bolo náročné si vyberať šaty, keďže ty máš také krásne brúško. Poďme, ideme na detail. Neodmysliteľnou tradíciou je, keď ženich uniesie nevestu. No a samozrejme aj my sme mali možnosť vidieť práve teraz v tomto bare. A ja sa ťa už pýtam, povedz mi, koľko si za ňu vyplatil? 950 €. Málo či veľa podľa teba? Dosť. Pre novomanželov v Humennom bol prichystaný aj takýto ohňostroj. Tak na paškal sme si zobrali aj rodičov nevesty, no a samozrejme aj tých, ktorí pripravovali celú túto honosnú svadbu. Aké boli prípravy na honosnú svadbu? Boli to ťažké prípravy, ale chvála Pánovi, že vyšlo nám to dobre. Koľko stála takáto svadba? Čo ja viem? Dosť. Koľko? Prezrad nám. Také veci sa nehovorí, ale tak okolo 3
30-40 tisíc eur. Ivanku, o tebe vieme, že ty si sa angažoval na tejto svadbe. Aká bola tvoja úloha? Tak Erik, úloha bola taká, že máme známosti na všetko, takže som pochodil po svojich známostiach, lebo Ďoďo bol odcestovaný, takže ma požiadal, aby som všetko vybavil. Takže som všetko pripravil, vybavil, on to prišiel domov, hneď sme pochodili povyplácať všetko, lebo to bolo všetko narýchlo, nestíhačka. Takže chvála Bohu, sme všetko stihli, všetko máme tak, jak má byť a myslím, že je to bomba, že je to pekne a že mladí budú šťastní. Čo sa týka cateringu, viem, že si im veľmi pomáhal a že si dokonca to celé aranžoval. Tak to už sa pýtajú mojej manželky. Aha, takže Martinka, porozprávaj nám ty, aká bola situácia počas aranžovania tejto svadby. Tak pokojná, taká klasická, všetko dobré. Vieme, že si tu mali aj čašničky, teda máme tu čašničky. Počúvali ťa? Dávala si mi nejaké príkazy? No určite, jasne. Na slovo počúvali. Z Ľubiše a z Humenného Erik Hilabla Katošovie, Press TV.